OK, čaute ľudia, som musel pri ďalšom videu. Si myslíte, prečo som zase na tomto? Nie, idem pustiť len hudbu. To bude v pozadí, aby tu nebolo zase tak nuda. A inak, ja si mi hovorili, že na... Kam dlho som neotočil s tým nemohol, lebo proste nemohol. Nie, tady. Nie, ja som išiel... Zlým. Toto je moje najlepšie, ale mám za dubu, kde sú? Ja nevidím. Ja tu ide brrr. Nie. Ja idem schválne na hen toho. This house. Ide späť. Čo ja viem, ja som na niečo pustil, nejaký mix. OK, idem na nich. Asi ma tam úplne roztrhľajú, ale nevadí. Tak poďte na mňa. Mám aj raketky. Kamu vieš, čo jen to tu už filmám. Build this house a memory. Nejdem spiať, viem, že neviem. Yes! Hunter. Počkaj, obnáď sa. Tak poď. Ja mám zadnou guľočku, ja mám aj vylepšeného. Nebudem musieť teraz odmanévrovať ho, aby nešiel priamo na mňa, lebo to ma zabije. Keď bude 2 kiláky odo mňa. OK, otáčame. Strieľaj po ňom. Ja to je tento. Nein. Ježiže, Liu. No, každopádne, ja tu mám túto monštierko. To je bomba a potom mám túto jeden z tých. Ide s týmto. House. Má to mať nejakého odpokáča, pokiaľ je mega dobrý. Dajte mu ten. Kamo ten robí tričky. Podľa mňa to strašne hučí. Aspoň som ku zoberal. Tak poď, Hunterčíku. Ja ťa dobehnem, ja mám rýchlo do toho. Hunter. Ten čo zdochol? Ježiš, zavreť kolesa. Tam je diera. Ja ťa sejmu. Poď. Pokáč, áno. King Malky vode. A ešte s niekým to neviem. Teraz si. Spívam tam. Za týhle tóny spívam tam. Kamo, to neznášam, keď už... OK. Braškovia. Poďme, ideme. Kamo, jak sú rýchli. To už sú stiačky. Ako aj toto je stiačka, ale taká tá ešte taká...
Vieš, keď má toto, tak je to také... Áno, viem, že tu nemáte radi, keď niečo natáča niekto na telefón. Okrem toho, že je to vlog, alebo niečo, alebo... Toto mi páči na to. Tu chvíľku vypadalo ako otvorené. Jo, vy ste predtým, no, tak to sa môže. To bude nález. Keď má toho zadného gulomečíka na trojke, asi niekedy vieš tak vylepšiť. Všetko na max. To by bolo 14. Nie. Kam to nespomaluje. Odotrojka. Kamo, čo? Prečo? Čo sa stalo? Kamo, na sústred. Ja nečasto hrávam teraz, jak príde tie pomary, to dobrý update. Samozrejme, bingo. To mega dobrý update a mega dobrý krok. Vieš, rozmýšľať to. Potom mi došlo, že skúšal som medzeriny, ja? Ale dobré je, že máš vlastne to zadného gumečka, je to realistické a je to dobre napríklad, vieš, lebo keď ťa naháňa, ty nie si moc rýchly a to je zase tá výhoda a on je docela presný. Sa mi celé idú. Prečo na druhej strane nemá? Ja potrebujem ísť do vyššej výšky. Tak, keď budem na 2000, tak tu to vyrovnám. A na 3000 to môže stačiť. OK, vyrovnať. Kamu tu bolo tak rád, samozrejme dajte mu like tomu pokračovi. Sice robím reklamu, ale fakt oplatí sa to. Kamo, to čo máš za stíhačku, jakú ja som sa povedal, že to je zase ten Japončík debilný. Omej, s tým bombardérami si skropiť, bomba. Nech to nie je len obojí, vie. Nech tam máš. To je zase také, vieš, že bombarduje. OK, mám ešte čas. Za kedy končí bitva. Ona trvá počkať tak 10 minút. 15 teraz ešte. Ja im idem zbombardovať letisko. Nie, to je letisko. Ja ich budem tuto bombardovať. Pošlu na to. Je to tu, či? Jo, toto je. Tu dostanete 800 že max speed a potom tu ešte môžete dať tečku ako na spomalenie. To by som mal prijať to vyskúšať. Kamo, ako tie bomby. Toto sú 2000 sa mi zdá. Alebo jedna je 2000 a tie sú 1000. Teraz neviem, jak to je usporiadané. Ja tam som dať čo najväčší turn, aby som mal čo najlepší je zásahy. A musím ísť čo najbližšie. A nie... To bude realistické. OK, zamerať.
Ja. To prčic uhlíbný manéver. Ty ma skropí, podole. Tu nebudeš lietať, že? Horíme. Kamo, ja si musím zoberať niečo lepšie. Ja som také šumy. Kamo, nic idú zostiať, keby ja mi nezošel. Keď tam máš proste navadzanú strelade. On má strely. Rýdlachrem. Rýdaj! Ja musím vyletieť na tú. Na chatu manželce dám výplatu. On to fakt má. No ale je to cool. Je to dobré, ale škoda, že ten, vieš, ten interiér. Kamo, to, jak to... Ty mě nějaklička. Jak je to vlastně? Já vám něco ukážu. Platu. Výplatu. Počkej, slavně. Rodinný typ. Mám to rád. Různě hru. OK. Čo tu je? Ja som sa toto, tam máš... Co je toto? To už je lepšie. Počkaj, ja tu neviem. Joj. Tak, tu máme 10. To nejak extra nepotrebujem, ale môžem tu dať toto okno. OK, mám vylepšené. OK ľudia, to je bolo všetko a čus.